Tradícia Medzinárodného dňa priateľstva začala v 30. rokoch minulého storočia v Spojených štátoch amerických. Hlavnou myšlienkou je uvedomenie si úlohy priateľstva v živote. Ako dokáže naozajstné priateľstvo zlepšiť kvalitu nášho života? Odpovie nám psychologička. Cítim sa pohodlne vo svojom starom kabáte. Prispôsobil sa mi dokonale. Netlačí ma, nehryzie, zakrýva moje nedostatky a podvoľuje sa mojim pohybom. Cítim, že ho mám, lebo ma hreje. Staré kabáty a starí priatelia sa vo všeličom podobajú. Autorom tohoto pravdivého výroku je Viktor Hugo. Sme sociálne bytosti, žijeme medzi ľuďmi a mám aj takú skúsenosť, že naozaj, ak máme okolo seba priateľov, tak aj máme väčší pocit vlastnej hodnoty a sebaúcty. Pretože je tu niekto, kto nás má rád, kto nás vie podporiť, oceniť a kto nám rozumie. Tak ako sa vyvíjame, menia sa nám životné hodnoty a tým aj chápanie významu priateľstva. Pravdepodobne, keď sme v období toho tínedžerstva, tak ako z iného dôvodu potrebujem tých priateľov. Je pre mňa veľmi dôležité byť členom nejakej skupiny, zvyšuje to môj status, potrebujem niekam patriť. Kdežto keď sú ľudia starší, tak začínajú inak vnímať hodnotu toho priateľstva. Už nie je potreba ani tak mať také veľké množstvo tých priateľov, skôr mať kvalitné priateľstvá, ktoré sú naozaj postavené možno na nejakých spoločných záujmoch, na to, že tí ľudia ma vedia prijať takú, aká som, takého, aký som, bez toho, aby ma nejak posudzovali, hodnotili a dokonca sú ochotní a schopní tí priatelia mi nastaviť možno aj zrkadlo v niektorých situáciách a veciach. Priateľstvo nie je perpetuum mobile. Tak ako v každom vzťahu, aj v priateľstve je potrebné ho pestovať a starať sa oň. A to neznamená, že musím byť s tým priateľom každý jeden deň v kontakte, ale určite raz za čas sa potrebujem ozvať, potrebujem ukázať tomu priateľovi, že mi na ňom záleží, že sa o neho zaujímam. Zaujímam sa o to, ako žije, aká je kvalita jeho života, či môžem byť v niečom nápomocná. A potrebujem s tými priateľmi, ale určite aj tráviť nejaký čas v osobnom kontakte. Čiže nie len cez nejaké e-maily, telefonáty, ale byť aj v osobnom kontakte s tými priateľmi. A naozaj, ako je dôležité pestovať tie vzťahy a nečakať, že nech sa mi ten druhý ozve, veď ja som bola tá, ktorá som sa už dvakrát alebo trikrát ozvala, ale ak mi na tom priateľstve záleží, tak naozaj ako urobiť ten prvý krok. A keď už, tak potom sa možno rozprávať o tom, že čo bráni tej mojej priateľke alebo priateľovi, aby sa mi on ozval. Aj keď je Medzinárodným dňom priateľstva 30. júl, nedá sa takýto významný vzťah redukovať na jeden deň. Nech je teda pre vás každý deň priestorom na to, aby ste si na svojich priateľov spomenuli a vyjadrili im, čo pre vás znamenajú.